Už v diele Jana Palárika sa spomína slávenie dožiniek. Ich korene tak siahajú do dávnej histórie nášho národa. Len hrstka obcí na Slovensku si zachováva túto tradíciu dodnes. Dožinky sú tradičnou slávnosťou ukončenia žatvy. Tradícia dožiniek a poďakovanie za novú úrodu sa aj v Hornej Súči udržuje od pradávna. Celkové podujatie je pekné, mali sme tu aj návštevu z Nitry a im sa to veľmi páčilo, tak sme spokojní, že sme ich pozvali. Páčia sa mi ako každý rok. Áno. Chodíte často? Chodíme každý rok. A prečo nie ste v kroji napríklad? A tak napríklad nemám kroj. Až ho budem mať, tak možno pôjdem. Ako sa ti sedí na koníku? Dobre. A čo sa ti to páčilo najviac? Všeličo. V úrodnejších oblastiach sa na niektorých miestach zachoval až do nášho storočia zvyk, že prvé zožaté obilie sa hneď vymlátilo a dalo zomlieť, aby sa mohlo po ukončení žatvy pripraviť jedlo už z novej múky. Povinnosťou gazdiny bolo starať sa o stravovanie. Jedlá museli byť výdatné, chutné a gazdina ich mala priniesť v zaužívanom čase. Inak ženci privítali niektorou z posmešných piesní, ktorých bolo nadostať. Pohostenie malo obradný charakter a aspoň chlieb mal byť z novej múky. Súčasné dožinky sú veľkolepou celoobecnou oslavou, na ktorú prichádzajú hostia z celého kraja. Tento rok obec privítala aj českých susedov a urobila ho tak neobvyklým. Páči sa vám na tomto ročníku z dožinkových slávností u nás? No určite a musí sa mi líbiť z jednoho prostého dôvodu, pretože je to společný projekt Hrozenkov, Horná Súča a títo dožinky, tak jak minulý týden byli dožinky ve Starém Hrozenkově, sú súčasti tohoto projektu, financované časti z mikroprojektu Európskej únie. Slávnostný sprievod celou dedinou dáva na vedomie všetkým, že žatva sa skončila a treba sa postarať o novú úrodu. Typickým symbolom slávnosti je dožinkový veniec. Keď sa žatva chýlila ku koncu, uvili žnice z klasov a polných kvetov veniec. Vyrobili ho z obilia skoseného posledným rozmachom kosy. Hotový veniec pokropili svetenou vodou a zavesili do komory. Zvyčajne sa uchovával do Vianoc alebo až do nasledujúcej žatvy. Niekedy dávali klásky z neho do pierok pre svadobčanov. Zvykom bolo aj zavesiť posledný snop do hubna a keď dobytok ochorel, pridali ho do krmiva ako liek. Veniec je symbolom vlastne tej plodnosti a odovzdáva sa na vďaku tomu gazdovi, pánovi farárovi, vlastne cirkevnej a svetskej vrchnosti, tak by som to povedala. Odovzdávanie venca bolo spojené s prednesením víša, ktorého obsah varieroval podľa toho, komu bol určený. Máte na sebe krásny kroj, ktorý je typický pre každú obec a mesto. Čo poviete k jeho histórii divákom? Toto napríklad, čo mám na sebe teraz, to je robotná zástiera. Je slávnostná, mohli ste tu niekde vidieť ju aj čierna. Patrí k tomu kroju, červená šnurovačka, rukavce s vyšívkou, aj tu, aj okolo krku klasickou. Kroj nie je taký bohatý ako možno z tých južných častí, je taký chudobnejší, ale vidieť, že ešte tí ľudia stále ten kroj majú v láske. Toto je robotný kroj. Kroj, ktorý je ako sviatočný, tam sú súkené nohavice. Tieto papuče patria k tomu, to ja mám len teraz zakryté. Ale tie papuče patria k tomu ako spoločenskému alebo sviatočnému kroju. Potom lajbrík, typická je táto vyšívka na chrbte. Áno. Typická výšivka, ale ako súčanského kroja, lebo sú aj dolnosúčanský kroj, aj z Moravy, ale oni mali nejaký iný tvar tej výšivky. Takže a potom tieto gombíky, ale to už táto predná výšivka je u viac krov je podobná. A čo to máte pripevnené na lajbríku? To je ako žatevné perko. To, keď sú dožinky, tak každý v tom sprievode, každý akože žnec má takéto perko. Tohtoročný projekt bol spolufinancovaný Európskou úniou z prostriedkov fondu mikroprojektov spravovaného Trenčianskym samosprávnym krajom. V rámci projektu cezhraničnej spolupráci Kultúrou rozdielnym myslením spoločný sa koná dnešné podujatie v Hornej Súči tým, že sa realizuje projekt cezhraničnej spolupráce Česká republika, Slovenská republika. Všetko funguje tak, ako bolo napísané, počasie nám vyšlo, tešíme sa z toho.